Zmenou v zložení mestského zastupiteľstva vo Filiakove začalo jeho prvé tohtoročné zasadnutie. Filiakovskú radnicu navštívila podpredsedníčka Národnej rady Jana Lašáková. 13 rokov bez prerušenia na jednej škole. V Lučenci je to reálne už takmer 20 rokov. Na sklonku februára sa konalo prvé tohtoročné zasadnutie mestských poslancov. Mestské zastupiteľstvo na svojom zasadnutí 26. februára schválilo 3 všeobecne záväzné nariadenia. Ide o všeobecne záväzné nariadenia mesta Filiakovo, ktorým sa určuje metodika poskytovania dotácií z rozpočtu mesta. Všeobecne záväzné nariadenie o financovaní základnej umeleckej školy, materských škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Filiakovo a zmenu vo všeobecno záväznom nariadení o poskytovaní sociálnych služieb. Ďalej schválilo proces obstarávania a schvaľovania územnoplánovacej dokumentácie, územný plán zóny Filiakovo centrum a tiež zmenu v programovom rozpočte mesta na rok 2013, kde sa jedná o presun finančných prostriedkov na podporu športových aktivít. Nastala aj závažná zmena v zložení poslancov mesta. Po vzdaní sa mandátu pána poslanca Jozefa Agóča ako náhradník na uvoľnené poslanecké miesto nastúpil pán magister Čaba Baláš, ktorý zložil zákonom stanovený sľub, a v mestskej rade pána Agóča nahradil pán Tibor Cuper. Tiež sa rokovali rôzne body programu, zatiaľ ešte také neoficiálne, ale sú tu perspektívy využitie niektorých mestských budov. Mestské zastupiteľstvo rokovalo tiež o žiadosti o kúpu budovy bývalého daňového úradu. O využití budovy sa rozhodne až po jej získaní. Zasadnutie prebiehalo pružne a kľudne. Skonštatovať však môžeme, že verejnosť ešte stále nejaví dostatočný záujem o to, že zasadnutia sú verejné. Mávajú preto často skreslené informácie a o niektorých veciach rozprávajú nepravdy. Počas svojej pracovnej cesty po juhu stredného Slovenska sa podpredsednička Národnej rady Slovenskej republiky Jana Lašáková zastavila aj na malé neoficiálne stretnutie na Mestskom úrade vo Filiakove s primátorom mesta, prednostkou Mestského úradu a prednostom Obvodného úradu v Lučenci. Ako ona sama uviedla, takéto návštevy jednotlivých regiónov Slovenska a komunikácia s predstaviteľmi samospráv je veľmi potrebná. Bola som v nedalekej Rimavskej Sobote, prišla som teda aj do Filiakova. Pán primátor ma informoval o situácii v meste, o stave zamestnanosti, o podnikoch, ktoré v meste sú, o kultúre, o športe v meste. A čo ma tak najviac ako prekvapilo, keď som sem išla, tak stav ciest naozaj je katastrofálny a tie výtlky po zime sú veľmi veľké, ale ma potešilo to, že Banskobystrický samosprávny kraj vyčlenil finančné prostriedky a ako náhle klimatické podmienky to dovolia, tak sa cesty pomaly a tie výtlky sa zalejú, aby sa dalo fungovať. Naozaj tá cesta je veľmi, veľmi v katastrofálnom stave. Podľa slov primátora mesta práve stretnutie s predstaviteľmi vlády, Národnej rady či konkrétnych ministerstiev sú dôležité na to, aby sa pohli riešenia tých problémov samospráv, ktorých samotné mesta a obce nemajú kompetencie na ich odstránenie. Riešili sme tu, teda z môjho podnetu, zdravotníctvo, dopravu, školstvo, financovanie školstva, rekonštrukcie škôl, ale riešili sme aj otázku budovania nových ihrisk, športovisk vo Filiakove. Takže taký širší záber, s tým, že závery sú také, že priamo oslovíme ju listami, s tým, že bude ďalšie stretnutie na úrovni možno ministra školstva, kde by sme chceli riešiť rekonštrukciu škôl a financovanie škôl. A potom by sme chceli riešiť aj športovisko a výstavbu tréningového ihriska. No a samozrejme rekonštrukcia našich ciest, ktorá je asi najbolavejšia vec. Teraz sa oboznámila s celou problematikou aj ona. Tento týždeň by som mal mať stretnutie s riaditeľkou Lisinovou, ktorá ma zastrešuje zdravotníctvo na BBSK. S tým, že požiadame o zakúpenie buď nového rentgenu, alebo teda repasáciu toho, ktorý tu je, s tým, že musíme nájsť priestory na jeho umiestnenie a nájsť prevádzkovateľa. Napriek množstvu rokovaní, osobných stretnutí, žiadostí a intervencií trápi Filiakovo a hlavne jeho vedenie niekoľko dlhoročných, takmer neriešiteľných vecí. Ale ak budeme len ticho čakať, kedy sa kompetentní zobudia a kríza zmizne, situácia sa nezmení.
Pred 20 rokmi vzniklo v Lučenci prvé súkromné gymnázium na Slovensku. Založili ho inžinier František Becher a inžinier Ladislav Čuebenej v budove súkromnej materskej školy v mestskej časti Opatová. Do siete stredných škôl bolo zaradené ako nový alternatívny typ školy so zameraním na cudzie jazyky. V prvom školskom roku mali len 31 žiakov. Už o 2 roky na to pribudli ďalšie triedy a škola sa musela sťahovať do väčších priestorov, no nie naposledy. Tak ako pribúdali triedy vyšších ročníkov, pribúdali aj zámery zriadovateľov vytvoriť veľkú silnú inštitúciu na vzdelávanie od prvého ročníka základnej školy až po maturity, vrátane kvalitnej mimoškolskej záujmovej činnosti. Vznik týchto škôl vlastne priniesol život a aj to, že sme chceli naozaj rodičom ponúknuť možnosť vzdelávať ich dieťa komplexne, či už počas vyučovania alebo mimo vyučovacích aktivitách. Preto sme sklobili vlastne pod jednu strechu veľmi príbuzné školy, základnú 8-ročné gymnázium, 4-ročné gymnázium a základnú umeleckú školu. To znamená, že tá orientácia na žiaka je tu naozaj od rána od 7. Do nejakej 18. hodiny je dieťa plnohodnotne vzdelávané a vychovávané. A takou formou, že naozaj sem žiaci veľmi, veľmi radi chodia. Keby ste videli, aké naozaj nádherné také prepojenia medzi tými študentami, ktorí končia našu školu, napríklad 17-18 roční mladí ľudia, aký krásny vzťah majú povedzme k tým deťom, ktoré sem prídu, 7, 8, 9 ročné deti, tam naozaj tie obavy, ktoré možno boli, že ako príjmu tí starší, tie úplne malé deti alebo obačne, sa nepotvrdili, pravý opak, jednoducho tie menšie deti majú takmer dospelých kamarátov, rodičia sú takí prekvapení, že na ulici kýva prváčik maturantovi, že ahoj Peťo, alebo podobne. Súčasným zriadovateľom je syn jej zakladateľa Branislav Becher, ktorý pokračuje v smerovaní a zámeroch svojho otca. Spolu so svojím kvalitným manažmentom tu vytvorili pre väčšinu svojich zverencov skutočný druhý domov. Dlhých 13 rokov tvorivého detstva a cieľa vedomého dospievania však deti a študentov neodrádza. Dokonca nechcú ostať doma, ani keď sú chorí, a záškoláctvo tu takmer ani nepoznajú. Ideme úplne inou cestou, nie cestou maximálneho počtu žiakov, a veľa detí na škole, veľká škola a podobne. Našim takým základným cieľom je, aby študent a žiak nebol anonymný v tejto škole. Nechceme byť veľkou školou, nám naozaj stačí ten status nejakej menšej alebo stredne veľkej školy, čiže povedzme to gymnázium do 150 študentov a základná škola do 100 detí, aby to dieťa poznal každý učiteľ po mene, aby vedel, kto to je, aby tá atmosféra bola naozaj, ako ste ju vy nazvali, rodinná. Sme škola pre zodpovedných a starostlivých rodičov. Sú to poväčšine pracujúci a pracovití ľudia, zodpovedný k svojim deťom, neskutočne sa zaujímajú o výsledky svojich detí alebo o svoje dieťa a práve preto si vybrali súkromnú školu. To znamená, že už aj toto dáva kvalitu našej škole, v podstate naše deti a naši rodičia. Zvedavosť nás ťahala z triedy do triedy, prešli sme kabinety, telocvičňu i ostatné priestory. Dokonca ani cez prestávku sme nepostrehli taký zhon a krik, na aký sme zvyknuté na niektorých iných školách. Veľkí gymnazisti i malí prváčikovia, tretiaci i terciáni, vek tu nehrá rolu a cítiť tu len zdravú súťaživosť a akúsi rodinnú súdržnosť, dokonca i medzi učiteľmi a žiakmi. Som veľmi s nimi spokojný, sú to moji tretí prváci a nechcem povedať, že najšikovnejší, každý je v niečom iný, ale sú veľmi takí snaživí a veľmi dobre sa mi s nimi spolupracuje. Dúfam, že aj im so mnou. Snažíme sa aspoň v tom prvom ročníku, dá sa povedať, klasickým spôsobom vyučovať, pretože naozaj si myslím, že najdôležitejšie sú tie tri veci: písať, čítať, počítať stále. Aj keď možno to robíme trošku takým zábavnejším spôsobom. Toto je moje druhé pôsobisko, také dlhodobé, som tu štvrtý rok a som naozaj po všetkých stránkach veľmi spokojný. Nielen učitelia sú na škole spokojní, často sa vraj domov nechce ani deťom, dokonca ani tým najmenším. Páči sa ti v tejto škole a v tejto triede? Veľmi sa mi tu páči. Mám zatiaľ v žiackej iba jednotky a v písmenkách iba stredného smajlíka alebo najusmiatejšieho. Ktoré predmety máš najradšej, ktoré sa učí? Výtvarnú, slovenčinu, matematiku a telesnú. Čo robievate cez prestávky s pánom učiteľom? S pánom učiteľom cez prestávky, dakedy ešte sa učíme trocha. Hrávame sa dakedy aj karty a Uno a také veci.
Gymnázium patrili dlhé roky medzi najkvalitnejšie slovenské školy. Vzdelávací program je orientovaný na individuálny prístup k žiakovi podľa typu univerzity, kde plánuje ďalej študovať. Keďže prioritou je štúdium jazykov, hlavne anglického, dôraz kladie škola aj na výber lektorov. Som študentom učiteľstva anglického jazyka na Arizonskej univerzite v USA. V rámci potrebnej praxe, ktorú musím absolvovať v neanglicky hovoriacich krajinách, som si vybral Slovensko a je to pre mňa veľká výzva. Čo sa týka študentov u nás a tu, je to skoro rovnaké. Mladí ľudia sú si všade podobní, majú radi podobné veci, hudbu, filmy. Ak mám však porovnať, tu na Slovensku vidím u študentov veľký záujem učiť sa cudzie jazyky a ísť von do sveta. V Amerike je angličtina základom, takže jazyky ich nelákajú. Názory verejnosti, predstaviteľov štátnej správy i samospráv, no bohužiaľ aj niektorých predstaviteľov ministerstva školstva na súkromné základné školy sa síce občas rôznia. Dokonca ich neprávom sú však aj takí, ktorí to vedia a môžu posúdiť z vlastných skúseností. Škola to nie sú len budovy, škola to nie sú len stoličky a zariadenia, škola hlavne a duch školy to sú deti, to je kolektív a táto škola má aj dušu, má aj srdce, lebo tá atmosféra tu žije tou školou. Súkromná základná škola v Lučenci otvára od septembra 2013 prvý ročník základnej školy aj v Rimavskej Sobote. Sídliť bude zatiaľ na pôde gymnázia Ivana Krasku. Zápis sa konal počas dvoch dní, v ktorých sa deti a ich rodičia oboznámili s ich novou triedou. V rekreačnom stredisku v Obručnej patriacom pod obec Radzovce sa v druhej polovici februára konalo zaujímavé spoločensko-pracovné stretnutie redaktorov, kameramanov, strihačov a ďalších pracovníkov malých regionálnych televíznych a tlačených médií, ktoré sprostredkujú informácie pre občanov juhu Slovenska maďarskej národnosti. Zorganizovalo ho Združenie maďarských televízií a rádií MTVA a Kóš Káro jeho kolegium z Budapešti. Odborné prednášky, pracovné cvičenia, intervium, tvorbu krátkych šotov a príspevkov si mali možnosť vyskúšať najmä mladí redaktori a technici pod dohľadom a usmerňovaním na slovo vzatých odborníkov s dlhoročnou praxou vo veľkých maďarských médiách. Ako povedal Bartok Čaba, podpredseda a spoločník Združenia slovenských a maďarských televízií, každé stretnutie je vlastne akési posilnenie vzťahu či spolupráce, ale tu bolo najdôležitejšie to, aby sme účastníkom rozdeleným na menšie skupiny ponúkli možnosť získať nové skúsenosti, snáď aj vedomosti a rôzne profesionálne rady. Hlavne v technike natáčania, strihania, efektov, ale aj pri vedení rozhovorov, besied a podobne. Vyše 70 účastníkov z Maďarska i zo Slovenska sa plánuje na podobných stretnutiach stretávať aj v budúcnosti, aby sa idea cezhraničnej spolupráce našich a maďarských televízií mohla naplno rozbehnúť a neustále rozširovať. Prostredníctvom Združenia MTVA, vytvorenia vzdelávacieho centra a výmenou príspevkov v médiách. V nedeľu 24. februára sa v kinologickom klube Agilis v Lučenci skončil kurz základnej poslušnosti psov. Psíky ukázali, čo sa počas štvormesačného výcviku naučili. Kinologický klub Agilis vznikol v roku 2002. Rukami profesionálov už prešlo množstvo psov. Tí najlepší sa stali šampiónmi na európskych súťažiach, iní zase pracujú pre políciu. Aby spolunažívanie ľudí a psov bolo bezproblémové, členovia klubu prispôsobili kurz tak, aby sa psi naučili cviky nevyhnutné pre spoločný život v meste. Dneska máme vlastne preskúšanie psíkov, to znamená základný kurz poslušnosti. Máme tak spravené tie cviky, aby ten psík vlastne poslúchal do mesta, presne čo sa vyžaduje v meste, aby vedel plno chodiť, aby neútočil do psov alebo do ľudí, aby ostal na mieste, aby vedeli privolať. Vlastne 10 druhov výcviku majú pripravené títo psíky. V kinologickom klube majú majitelia možnosť naučiť svojich psov základnú poslušnosť, prípadne ich pripraviť na rôzne preteky, ktoré sa konajú na Slovensku aj v zahraničí. Do budúcnosti plánujem vlastne rozširovať tento kinologický klub. Chcem mať čím viac členov, chcem zaoberať s mládežníkmi, chodia ku nám aj deti so psíkmi. Samozrejme, nielen ako len základný kurz, ale samozrejme aj na preteky pripravovať, ísť do zahraničia, pretekať na Slovensku, pretekať čím viac, aby sme dosiahli. Pravo bok. Položiť. Posadiť. Psovi voľno. Každý majiteľ psa by mal uvážiť, či dá svojmu psovi výcvik. Je to veľmi dôležité, najmä z hľadiska bezpečnosti voči okoliu.
No ja som si pred nejakým rokom obstaral šteniatko nemeckého ovčiaka. No a nakoľko mi je jasné, že tomu psovi treba dať nejakú základnú výchovu, tak som sa obzeral v Lučenci po rôznych vlastne miestach, kde by sa dalo so psíkom cvičiť. No a našiel som vlastne tú kinologický klub Agilis, kde som sa vlastne prihlásil na základný kurz poslušnosti. No a vlastne učíme toho psíka tie základné veci. Toto je, dá sa povedať, také ukončenie toho kurzu, no ale v každom prípade by som chcel pokračovať ďalej ako člen kinologického klubu. Ten výcvik prebiehal na veľmi vysokej úrovni, za čo chcem poďakovať vlastne tomuto klubu a myslím si, že každý vlastník vlastne nejakého psíka by mal mu dopriať nejakú tú základnú poslušnosť, lebo si myslím, že je to veľmi dôležité. Ľahni. Galéria Priestor ako platforma súčasného umenia opäť otvorila svoje brány verejnosti. Vystavujúcim autorom je tentokrát Zoltán Agoč, mladý výtvarník študujúci na Akadémii umení v Banskej Bystrici v ateliéri klasických maliarských disciplín. Mladý umelec má za sebou už niekoľko výstav, na Slovensku aj v zahraničí. Techniku mám najradšej vlastne, dalo by sa povedať, že tú najzákladnejšiu, a to je kresba na papieri. To je pre mňa taký úplne najjednoduchší a najintimnejší výraz, ktorý tomu môžem dať. Myslím si, že ako celok, jak sme to celé, jak to tu je, s Davidom poskladali, tak to dáva taký príjemný príbeh nejakého životného priestoru, ktorý ja vlastne v tejto práci rozoberám, kde sa snažím od nejakých základných lineárnych línií a hľadaní nejakého priestoru, v ktorom som, v ktorom sa nachádzam, tak sa cez výtvarnú reč vlastne snažím kde si to posunúť, aby to vyjadroval možno pre toho diváka taký väčší potenciál tej komunikácie, že aby mal ten pocit možno, ktorý mám ja, alebo úplne iný. Takže sa snažím cez ten obraz dostať do takej roviny určitej komunikácie, že nech to nie je len to, čo vidí, že to je to, čo vidí, ale aby to bolo niečo viac pre ňoho, alebo možno niečo menej, podľa toho, jak sa to podarí. Priestor funguje od leta 2010. Návštevníkom ponúka výstavy, workshopy či besedy na rôzne témy. Absolvovali sme alebo zorganizovali sme zhruba 16 autorských výstav, zo pár výstav spoločných, kedy sme vlastne kurátorským konceptom vybrali od rôznych autorov rôzne práce pre dosiahnutie akéhosi výpovedného výsledku. A plus sme zorganizovali nejaké tvorivé workshopy pre decká z najmenších stredných škôl v rámci fotografie, hudby a literárnych žánrov, ale najmä poézie. Takže aj toto je vlastne smer, ktorým sa chceme uberať. Nie len organizovať výstavy, ale preto je ten názov Priestor, pretože je to nesmierne otvorená, taká semipermeabilná bunka, ktorá jednak prijíma informácie, ale zároveň tie informácie odovzdáva už či je to médium maľby, či je to workshop, či je to hudba, či je to diskusia na politickú tému alebo ekologické udržateľné zdroje, je to vlastne jedno, ale kladieme si za ambíciu komunikovať. To je náš základ. Sme akýsi komunikačný priestor. Možno takto by to bolo vhodnejšie dokonca premenovať. Mesto Lučenec je nám veľmi otvorené, čo je pre mňa fantastické, že sú naklonení našim aktivitám, ale čo sa týka podpory priamej, tak sú nám veľmi nápomocní v rámci mediálnej podpory. Ukazujú naše plagáty, zverejňujú naše texty, recenzie, anotácie k výstavám, takže v rámci tej komunikácie s verejnosťou a publikom sú nám najdôležitejším médiom. Galéria podporuje najmä domácich autorov, spolupracuje s Novohradským múzeom a pomáha formovať a tvoriť kultúrne zázemie v Lučenci. Začali sme vlastne prekračovať vlastné hranice a oslovila nás spolupráca Novohradské múzeum a Galéria v Lučenci, pre ktorú pripravujeme na apríl až jún tohto roku, to znamená, že v podstate za mesiac veľmi podľa mňa takú šťavnatú a čerstvú výstavu súčasných z Lučenca pochádzajúcich umelcov, ktorí sú dokonca častokrát veľmi úspešní a získajú významné ocenenia. Túto výstavu je možné zhliadnúť každú sobotu od 10. do 14. do konca marca.
Mestská tržnica v spolupráci s mestom Lučenec a so Slovenským chovateľským zväzom organizuje každú prvú nedeľu v mesiaci chovateľskú burzu. Na tej marcovej boli chovatelia z blízkeho okolia a ponúkali zvieratá rôzneho druhu, veľkosti a farby, buď na ďalší chov, alebo na konzumáciu. V podstate sa jedná o štvrtú burzu. Prvé tri sa organizovali minulý rok, od októbra do decembra. Od tohto roka 2013 vlastne organizujeme od marca do novembra už pravidelne, každú prvú nedeľu v mesiaci toto podujatie. Pripravujeme ho, ako som spomínal, so zväzom chovateľským v spolupráci s mestom Lučenec, s pánom Murinom z Rádky, ktorý pre nás pripravuje vlastne expozície zvierat aj pri iných podujatiach s nami spolupracuje. Chovateľia z tohto regiónu väčšinou chodia do Maďarska na tieto zvieracie burzy alebo chovateľské burzy, Chalkotarian, Monor. Vlastne my sme sa inšpirovali týmito podujatiami a vychádzali sme z toho, že v najbližšom okolí žiadne takéto podujatie podobného charakteru vlastne sa neorganizuje, neprebieha. Najbližšie myslím v Leviciach je a potom v Maďarsku. Takže zašli sme do Maďarska a nazbierali sme nejaké poznatky a pustili sme sa vlastne do organizovania tohto podujatia. Vďaka dobrému počasiu bola v nedeľu na tržnici vysoká účasť návštevníkov. Pre deti boli pripravené viaceré atrakcie ako kolotoč či ovce s jahniatkami, ktoré sa prišli ukázať v celej svojej kráse z farmy v Rádke. Donesli sme nejaké ovečky s jahniatkami a prasiatka, viac menej pre ukážku pre deti. Je to plemenný chov, kde všetku produkciu, ktorú vlastne jahniatka všetky nechávame na ďalší chov. Zaoberáme sa výhradne živočíšnou výrobou. Celá rastlina výroba je prispôsobená pre živočíšnu výrobu, to znamená na výrobu objemových a jadrových krmí pre tieto zvieratá. Ovečky, to sú z farmy Trebeloviec, sú to ovečky, ktoré som ako spomínal, krížime už tým mliečným plemenom, teda vyhladzovacím krížením a chceme ísť na 100% toho lakona, kde je produkcia mlieka skoro raz taká ako u našich plemien slovenských, ako je cigája a valaška. Kupovali sa nie len zvery, ale aj krmivo. Či už pre svojich štvornohých miláčikov, alebo pre okrídlencov. V budove tržnice boli na predaj poštové holuby, akvaríne rybičky, exotické vtáky, zajace, sliepky a kohúty a mnoho ďalšieho. Tieto sú rýžovníky tu, a tieto sú handulky. Tie maličké sú zebričky. Spýtali sme sa, ako sa darí obchodníkom. No, zajačiky sme predali a kohútik nám ostal. Máme starkého a starku, ktorí nám to chovajú. Zajace, sliepky, ovce, prasiatka. Tie, čo idú na predaj, nemôžu mať meno. Ak ste sa chovateľskej burzy nestihli zúčastniť, nezúfajte. Podobná akcia sa zopakuje každú prvú nedeľu v mesiaci, čiže na budúce to bude 7. apríla. Každá prvá je vlastne chovateľská, každá posledná nedeľa v mesiaci je zbierateľská burza, alebo zbierateľská burza Božšie trhy, také spojené. A raz za štvrť rok, to tiež robíme v nedeľu, robíme burzu detského ošetenia, detského oblečenia, vlastne všetko, čo súvisí s deťmi. Zmenou v zložení mestského zastupiteľstva vo Filiakove začalo jeho prvé tohtoročné zasadnutie. Filiakovskú radnicu navštívila podpredsednička Národnej rady Jana Lašáková. 13 rokov bez prerušenia na jednej škole. V Lučenci je to reálne už takmer 20 rokov. V stredisku Obručná pri Radzovciach prebehlo zaujímavé školenie pre malé televízne štáby domény Hírek.sk. Kinologický klub Agilis ukončil kurz základnej poslušnosti psov. V galerii Priestor vystavuje mladý talentovaný výtvarník Zoltán Agoč. Chovateľská burza na mestskej tržnici opäť zaujala Lučenčanov.